Akými spôsobmi sa dajú písať dejiny literatúry a prečo je to vôbec dôležité? Dajú sa zovšeobecniť 3 storočia slovenskej literatúry a odpovedať na otázku, aká je novodobá slovenská literatúra? Po prípade, čo spája tie najlepšie slovenské prózy od polovice 18. storočia až po dnes? Alebo ešte inak? Majú niečo spoločné tak rôznorodí autori ako Juraj Fandli, Pavol Dobšinský, Božena Slančíková-Timrava, Dežo Ursíny a Ivana Dobráková? Tieto aj ďalšie otázky sa budem pýtať nášho dnešného hostia Petra Zajaca, ktorému prednedávnom vyšla vo vydavateľstve Modrý Peter publikácia Sondy do slovenskej prózy. Vo svojej najnovšej knihe, ako aj v našom rozhovore, autor preukazuje svoju schopnosť vidieť široké súvislosti aj medzi literárnymi dielami naoko nesúvisiacimi, no zároveň je tu aj nezvyčajne osobný. Čitateľ, poslucháč má tak možnosť dozvedieť sa niečo nielen o slovenskej próze, ale aj o motiváciách celoživotne sa zaoberať slovenskou literatúrou a čítať tie najlepšie slovenské prózy opakovane a snažiť sa ich zás a znova vždy nanovo pochopiť. Moje meno je Daniel Domorák a toto je podcast Knižná reví. Podcast o literatúre a spoločnosti. Prajem vám príjemné počúvanie. Ja už v našom štúdiu vítam nášho dnešného hostia Petra Zajaca. Dobrý deň. Dobrý deň. Našou dnešnou témou sú dejiny, dejiny literatúry, primárne dejiny prózy, čo môže na prvé počutie znieť ako trochu taká akademická téma alebo odborná, ale práve aj po prečítaní tejto publikácie Sondy do slovenskej prózy je jasné, že to tak nie je. Že to je téma, ktorá sa nás dotýka oveľa viacej, ako si myslíme. Možno iba by som podotkol, že Peter Zajac v tejto publikácii nepíše nové dejiny. Sú to, ako sám píše, sondy, teda taký eliptický prístup, výberový alebo fragmentárny. Napriek tomu ale môj názor je po prečítaní, že táto publikácia sa dá čítať ako nejaký príklad toho, ako by sa potenciálne inak dali dejiny slovenskej literatúry, prózy napísať, akým spôsobom. Ale aby sme začali možno tak od začiatku, tak by som sa opýtal, aké sú vlastne prístupy také, ako môžeme povedať, že doterajšie alebo klasické vôbec k písaniu literárnych dejín, k dejinám prózy, možno aj na ktoré vy nejakým spôsobom reagujete. Ako sa doteraz písali dejiny literatúry? Jeden môj starší vážený kolega svojho času povedal, že dejiny to sú portretíky a procesíky. Tak to bol taký klasický prístup vlastne všetky generácie ešte pred nami po roku 1945, ktorí chceli robiť literárnu vedu a nie osvetu. Možno, že by sa dnes troška aj čudovali tí ešte starší kolegovia, ktorí robili ešte pred rokom 1942, keď vznikla prvá akadémia vied, tak robili vlastne osvetu, lebo pracovali v Martine a k literárnej vede mali vtedy dosť ďaleko, ale niektorí z nich boli skvelí, napríklad Štefan Krčmery, ktorý písal s neuveriteľnou empátiou voči textom a voči čitateľom, ale aj iní. No ale tí kolegovia, ktorí potom chceli robiť literárnu vedu a chvíľu mali aj tú príležitosť, ktorá sa im potom po roku 1948 zastavila, pretože museli robiť marxistickú literárnu vedu. No tak tí naši dnešní kolegovia by sa možno dnes aj troška čudovali, že vlastne po roku 1989, po tých 35 rokoch takého slobodného prístupu k vede, a nie len k literárnej vede, ale aj k humanitným disciplínam, spoločenskovedným disciplínam a samozrejme aj prírodným a technickým. A kam sme sa dneska v humanitných disciplínach dopracovali, že ako keby sme sa vracali vlastne naspäť do toho štádia
tej osvetovej literárnej činnosti. Je to pre mňa prekvapujúce, ale tak to proste je. Zrejme literárna veda, vedy vôbec majú také zákruty a majú teda nejaké také... sa nejako nielen rozvíjajú, ale aj zvíjajú. A to myslím teraz v obidvoch významoch toho slova. Takže teraz sme asi v takom, alebo literárna veda je asi v takom štádiu. Ale našou ctižiadosťou, a to bolo vlastne v našej generácii, to bolo úplne samozrejme, a ešte aj v generácii, ktorá prichádzala po nás nakoniec, ste to v Ústave slovenskej literatúry zažili v našom výskume, ktorých ste boli tiež súčasťou, že našou hlavnou ctižiadosťou bolo robiť literárnu vedu a v rámci literárnej vede čítať texty. A pravdu povediac, aj sme sa učili čítať texty, to bolo vlastne to, čo sme pri tom výskume robili. A robili sme to spoločne a pre mňa spoločný výskum bol nesmierne dôležitý. A nesmierne dôležitý bol najmä preto, že sme sa vzájomne učili. A to vzájomné učenie, to som ja pokladal v literárnej vede a vo vede za úplne najdôležitejšie, pokiaľ nemá byť veda iba súkromnou záležitosťou, a teda humanitné a spoločenskovedné disciplíny by mohli byť v podstate, a niekedy sú takou skoro až súkromnou činnosťou, ale pokiaľ to tak nemá byť, no tak potom je nevyhnutná spolupráca. Ja som si ho najprv odskúšal v podstate v Berlíne, kde som bol profesorom západnej literárnej vedy a kultúry. A mal som tam také malé skupinky študentov, lebo to boli malé filológie a to bolo, možno, že to bolo príliš také ako exkluzívne pre univerzitu, ale bolo to nesmierne dobré pre prácu, sme tam sedeli spolu 5 až 8 približne, niekedy 10 a čítali sme texty a čítali sme ich tak dlho, kým sme nemali pocit, že už ďalej sa pri tom čítaní nedostaneme. A to som ja potom, keď som sa vrátil z Berlína do Bratislavy, tak to sme robili, aspoň dúfam, že sme to robili aj teda v tom tíme, ktorého ste boli súčasťou, a myslím si, že veľmi dobrou súčasťou, že to, čo ste napísali, a teda aj najmä doktorskú prácu, ktorú ste napísali, že tá je ako úplne v poriadku. Ale vrátim sa naspäť tej otázke. Teda našou ctižiadosťou bolo čítať texty v prvom rade a čítať ich tak ďaleko, ako sme boli schopní. Ja som potom v takom zborníku, ktorý sme vydali pri príležitosti 70. Fedora Matejova, napísal v texte, ktorý sa volá Lektúre a lekcie, že Jacques Rancière nazval náš uvoľnený štýl, a teraz hovorím o tej práci, tej pracovnej skupiny, lekciami neznalého. Ale to sme vtedy nevedeli, keď sme tú prácu robili, alebo sme to nenazývali lekciami neznalého. A čo on tým myslel? Písal o vzájomnom učení učiteľa a žiaka na základe princípu neznalosti neznalých. A ja až keď som písal vlastne tento príspevok, ináč v tom zborníku je zastúpený aj váš príspevok a príspevky iných priateľov a možno aj niektorých učiteľov a niektorých žiakov Fedora Matejova, tak ja som si až vtedy, keď som písal ten príspevok, vlastne uvedomil, že som už zabudol na to, ako som začínal. A začínal som vlastne ako malé dieťa tým, že som čítal knižky. Čítal som knižky a bol som zvedavý. Mal som mať 6, 7, 8 rokov, čítal som rozprávky a bol som zvedavý teda, že ako
možno tie rozprávky čítať. Ja som mal strašne rád Dobšinského rozprávky a iné rozprávky. Tak som bol taký neznalec, už ako dieťa. Dokonca som sa asi ako 8-ročný pokúsil aj nejaký taký rozprávkový príbeh napísať. No, našťastie už som na to zabudol. Ale prosím. A potom som sa k tomu vrátil, keď som mal takých 15, 16, 17 rokov. Keď som maturoval, tak vtedy bola taká možnosť, že som nemusel odpovedať ústne, ale maturoval som písomnou prácou. Vtedy o Jašikových prózach. Próza Rudolfa Jašika. A to už som bol taký troška kvalifikovanejší, neznalý neznalec. A takto som začínal robiť aj literárnu vedu, keď som skončil školu. Najprv vo vydavateľstve Smena, kde som bol vydavateľským redaktorom a potom na Pedagogickej fakulte v Nitre a napokon od začiatku 80. rokov v Ústave slovenskej, vtedy to bol literárno-vedný ústav, potom neskôr Ústav slovenskej literatúry Slovenskej akadémie vied. Teda ako neznali. Ale medzi tým už som zabudol na ten pôvodný zámer, že vlastne sa učím čítať texty, lebo ma tak pohltila tá samotná práca. A väčšinou to bola buď literárno-teoretická, alebo kultúrno-historická, alebo literárno-historická práca, že som robil už tak samozrejme a nekladol som si otázku, že čo to je byť neznalým neznalcom. A hovorím, keď som písal ten príspevok, tak sa mi to vynorilo znova, že vlastne tým základom, z ktorého sme vychádzali, bola chuť a túžba lepšie prečítať texty. Takže ja som nebol nikdy takým v podstate klasickým, tradičným literárnym historikom, ktorý písal teda tie portrétiky a procesíky, ale vždy som bol najmä čitateľom, a teda neznalým čitateľom literárnych textov a myslím si, že takto sme aj spolupracovali viacerí. Napokon boli ste od toho nielen svedkom, ale aj účastníkom. A pre mňa mala tá inštitucionálna literárno-vedná činnosť zmysel dovtedy, kým tí neznalci mohli a vedeli spolupracovať. A nemuseli písať nejaké klasické dejiny literatúry, ale práve že také netradičné dejiny literatúry. A jeden taký projekt ešte máme s Renem Bílikom rozrobený, a to je projekt Dejín slovenskej literatúry po roku 1945, ktorý nikto nikdy asi nenazve dejinami slovenskej literatúry, ale možno sondami alebo nejako ináč, ak sa nám ich podarí ešte spoločne vydať. No, z toho, čo hovoríte, rozmýšľam nad tým, či sa teda ako keby dištancujete úplne od toho, že ten váš prístup, ktorý je vidno aj v tých sondách, by mal nejaké ašpirácie na nejaký spôsob, že ako sa dajú písať dejiny, alebo je to nejaký úplne iný záujem o literatúru. Lebo keby som možno upresnil, čo si teda predstavujem z tej vašej odpovede na prvú otázku, tak Sondy do slovenskej prózy je teda nejaký súhrn viacerých štúdií, textov od úvodnej štúdie o Jurajovi Fandlim až po záverečný o Ivane Dobrákovovej. A tie prístupy sú naozaj také rôzne a jedna z tých vecí, čo ich spája, je, že ich vždy uvádzate, tie jednotlivé štúdie, takým autobiografickým úvodom. A teda, ak to dobre chápem, tak to, čo ste doteraz hovorili, sa odráža v tom, že vy vždy na úvod tej štúdie
hovoríte o tom, ako ste tie texty čítali pred desiatkami rokov, ako sa to menilo, aké boli vaše zámery čítania tých textov. Čiže je to také dosť subjektivizovanie celého toho potom prístupu, celej tej štúdie. Čiže je možno toto niečo, že čo vám aj chýba na dejinách, že v nich ako keby nie je priznaný vždy ten zámer toho, ktorého autora, ktorý dejiny píše, tá jeho situácia životná, tie okolnosti, jednoducho, že sa tie dejiny snažia pôsobiť tak veľmi okresane a objektívne, že toto je niečo, čo vám chýba na dejinách. Ja rešpektujem ten tradičný spôsob písania dejín literatúry. Napokon štandardné dejiny literatúry, tak sa píšu všade na svete, slúžia nejakým účelom a väčšinou sú to účely v podstate, ako by som to povedal, skôr také kultúrno-historické ako literárno-vedné. Ja si myslím, že to je v poriadku, ale ešte raz sa vrátim k tomu pojmu neznalého, lekciami neznalého. V tom slove lekcii, to slovo lekcia obsahuje slovo čítanie, že hlavným záujmom bolo pre mňa prečítať text, prečítať dobrý text. Prepáčte, že vám do toho skočím. A toto nerobí klasická literárna história? No nerobí. Nerobí, pretože tá klasická literárna história to je taký pohľad ako cez ďalekohľad. To znamená, že klasický literárny historik sa musí veľmi vzdialiť od textu. Popisuje text asi takým spôsobom, ako že ja neviem, Rudolf Jašík bol slovenský prozaik, ktorý žil v nejakom období, písal nejaké také a také prozaické texty. Ale k tým samotným textom sa tento spôsob narábania s literatúrou fakticky nikdy nedostane. Tak sme to skúsili z druhej strany, že najprv prečítať texty, pokúsiť sa prečítať tie texty a potom k ním pridať literárno-historický, ale aj kultúrno-historický a spoločensko-vedný kontext. Teda to je opačný prístup. Ja nemám nič proti tomu normálnemu klasickému písaniu dejín literatúry, ale to ma nikdy nelákalo a myslím, že ani v tej skupine, v ktorej sme pracovali, ktorú sme si pestovali, veď to bolo z mojej generácie a z generácie o niečo mladšej, to boli skvelí literárni veci, teda myslím, ja neviem, keď sa vrátim úplne dozadu na Milana Šutovca, myslím na Valera Mikulu, myslím na Marcelu Mikulovú, myslím na Jelenu Paštekovú, myslím na Fedora Matejova, Reného Bílika, samozrejme, s ktorým sme poslednom 10 ročí práce tej pracovnej skupiny v podstate robili spoločne najviac projektov, ale myslím na ešte mladších, napríklad na Zoru Pruškovú, alebo až po vás, teda na Tomáša Horváta, ktorý bol taký dosť veľký individualista, ale chodil do tej pracovnej skupiny a naučili sme sa, myslím, spolupracovať. Myslím, ja neviem, na Patrika Miškoviča, ktorý je teraz asistentom u Reného Bílika na Trnavskej univerzite. A nejakých som určite vynechal a zabudol, ale oni mi to dúfam, že nejako odpustia. Však hovorím ešte raz, nakoniec ten spôsob práce ste poznali, tak možno, že vy ste z istého odstupu, lebo ja som od toho nemal odstup, ja som bol do toho ponorený úplne ako do hĺbky, ale možno, že z istého odstupu by ste o tom vedeli povedať dnes viac, ako o tom viem povedať ja sám. Ale teda to čítanie textov, to bol teda pre mňa a pre nás, dúfam, taký prioritný záujem. A až z toho sa potom odvíjala tá činnosť. Ja používam
stále väčšie používam taký pojem rekonfigurácie. Teda figurácií, konfigurácií, rekonfigurácií textov. A bavím sa troška aj sám na sebe, na tých rekonfiguráciách, lebo to je spôsob, ako vlastne prejsť od textu, od čítania textu k čítaniu textov. Pretože existuje niečo také, okrem textov, ako je konfigurovanie tých textov, to znamená nejaké usporadúvanie tých textov, nejaké rekonfigurovanie tých textov, to znamená v čase nejaké preskupovanie tých textov. A už keď použijem len to slovo preskupovanie, však to slovo rekonfigurácia neznamená nič iné, iba preskupovanie. A už keď hovorím o preskupovaní textov, tak vlastne hovorím o literárnej histórii, ale hovorím o literárnej histórii z iného uhla pohľadu, ako sa to berie tradične, lebo tam stále je na prvom mieste je text. A existovali, to je teda jedna vec, a druhá vec je, že vždy sme vychádzali z poetiky, že niekde v pozadí, a možno, že aj nie len v pozadí, ale aj v popredí toho čítania textov bola poetika tých textov. To znamená, boli spôsoby, pravidlá, ako vlastne tie texty čítať. Bo literárna veda je len vtedy literárna vedou, keď sa drží istých pravidiel. Ináč na Slovensku má aj takýto spôsob čítania textov istú tradíciu v historickej poetike Mikuláša Bakoša. Len pri Mikulášovi Bakošovi je jeden problém, ktorý je podľa mňa nepreklenutelný, že Mikuláš Bakoš, ktorý naučil každého robiť literárnu vedu, ešte aj tých, kde by som ja povedal, že to je vylúčené, že sa nemôžu naučiť robiť literárnu vedu, ale on ich to naučil, lebo stanovili isté pravidlá, podľa ktorých pracovali, a tie pravidlá potom aj fungovali. Len si zvolil vo svojej historickej poetike taký model veľmi lineárny, takého lineárneho pokroku. Ja odtedy troška zbystrím pozornosť, keď sa hovorí o pokroku, pretože za tým pokrokom sa vždy vidí ešte starý nejaký Hegelov model pokroku ako lineárneho zostupného modelu. A jednoduchá skúsenosť s literárnymi textami je taká, že tam neexistuje nejaký lineárny, jednorozmerný vývin, ale že tých pohybov je oveľa viacej a že práve veľmi často tie pohyby, ktoré vedú aj k premenám, však napokon literárna história je veda o premenách literatúry a literárnych textov a nazeranie na literárne texty, no tak veľmi často vlastne práve tie premeny sú najzaujímavejšie. My hovoríme o uzlových bodoch, ale dá sa to nazvať aj nejako ináč. Dá sa to nazvať prechodovými situáciami. A to sú situácie takého zauzlenia práve tých konfigurácií literárnych textov, ktoré stoja na začiatku ich preskupovania a z toho potom aj vyplývajú nejaké literárno-historické zmeny, ktoré nazývame dejinami. Čiže keď to zoberiem takto široko, tak aj my sme robili dejiny literatúry, ale iné dejiny literatúry. Počúvate? Tak si nás aj prelistujte. Knižná reví aj mesačník o knihách a súčasnej literatúre. Zoženiete ju v každom dobrom knihkupectve. Ja by som sa chytil tej otázky linearity, lebo teda keď som začal tento náš podcast tým, že sa ideme rozprávať o tom, ako sa píšu dejiny literatúry, a vy teda hovoríte, že sám som bol pri tom, ako aj texty v rámci publikácie Sondy do slovenskej prózy vznikali, respektíve pri tej vašej poslednej práci, tak linearita je naozaj jeden z takých pojmov, o ktorom sme hovorili veľa a často. A práve toto je ako keby téma, nad ktorou ja tak často uvažujem, že je asi nejakým spôsobom prirodzené pre
vytvárania nejakého obrazu dejín, ak naozaj je, ak sú tie udalosti skladané lineárne a mohlo by sa povedať, že to lepšie pomáha človeku pochopiť nejaký vývoj, nejaký sled udalostí, ako keď sa snažíme ísť možno proti tej linearite. Keby som to veľmi zovšeobecnil, tak je to vlastne, dá sa to vidieť aj v nejakom chápaní dejín, ako všeobecne, keď pozeráme nejaké kultúrne, spoločenské, politické prejavy, tak jednoducho ako keby v človeku tak rezonuje, že veci sa majú vyvíjať, majú mať nejaký progres, majú mať teda nejakú linearitu a že to je dobré. A teraz zrazu vy teda popisujete prístup, v ktorom tá linearita má takú negatívnu konotáciu. Je jednoducho niečo, čo spôsobuje nejaké škody, povedzme to tak. Tak ako by ste to popísali, že v čom je ten problém? Ten problém spočíva predovšetkým v tom, že vlastne reálne, fakticky v tom reprezentovanom svete žiadna linearita neexistuje, alebo ak existuje, tak veľmi zriedkavo. To je v podstate pokus zjednodušiť čítanie textov a tých literárnych procesov. Ešte raz, nič proti takémuto zjednodušovaniu. Tak sa to nakoniec učia deti v škole. Keď potrebujú na maturite jednotku, no tak si nekomplikujú situáciu žiadnymi nejakými pluralitnými dejinami. Ja som chodieval na stredné školy a chodieval som tam veľmi rád. A tie učiteľky, ktoré boli často veľmi skvelé, hovoria, no viete, ale vám sa to dobre hovorí, lebo vy nemusíte pripravovať žiakov na maturity, ale my, učiteľky a učitelia, čo musíme deti pripravovať na maturity, tak my musíme postupovať tak, že musíme ten problém zjednodušiť. Chodieval som na pedagogické okresné strediska ešte v 70. rokoch minulého storočia a moja prvá úvaha, ktorá je v tej knižke Sondy do slovenskej prózy, je práve z jednej takej prezentáciu, ktorú sme robili ešte na Nitrianskej pedagogickej fakulte na okresnom pedagogickom stredisku, myslím, že v Dolnom Kubíne, ak si dobre pamätám, kde som čítal Timravinu poviedku Ťapákovci a ten klasický lineárny spôsob čítania Ťapákovcov je taký, že Ťapákovci sú leniví a je tam Ila Královna, ktorá ich dominuje a teda nejako ich vždy tak dostane k tomu, že ich z tej nedvížnosti, to je to slovo, ktoré sa pri tom používalo, že ich z tej nedvížnosti vyruší. Ale ja som to čítal, tú poviedku, ako normálny čítateľ, úplne ináč. Ja som čítal tú poviedku tak, že to hlavnou postavou tej poviedky nie je Ila Královna, ale Anča Zmija, to sú také prívlastky, ktoré tie postavy proste majú. A tá Anča Zmija, to je vlastne Kalika a Timrava, to, čím sa zaoberá v tej poviedke, je vlastne nejaký vnútorný svet tejto postavy. A takto som to rozprával tým učiteľkám na základných a stredných školách, na okresných pedagogických strediskách. A keď o tom troška začali uvažovať, tak hovorí, áno, vlastne je to tak. Hej. Čiže áno, teda to, čo mu hovoríme, linearita, zjednodušuje celý ten priebeh čítania, ale zároveň ho aj skresluje. No tak ja som sa celý život usiloval proste nezjednodušovať a neskreslovať a radšej sa nad tým čítaním zamyslieť a ísť možno niekedy aj iným smerom, alebo tým istým smerom, ale o kus ďalej, ako to robili moji starší kolegovia a kolegyne. A keď hovorím, aby som sa vrátil k tým sondám, tak vlastne mňa na čítanie literatúry zaujímalo práve to, že prečítať tie texty ináč, ako sa
čítali tradične, pokiaľ som mal pocit, že to je nedostatočné. Teda hľadať k tým textom vlastne nejaký kľúč, ktorým by sa tie texty mohli čitateľovi odomknúť, otvoriť jednoducho. A tak som potom aj skúšal písať. Niekedy som písal asi veľmi ťažkopádne, keď to tak pozerám spätne. Lebo potom sa mi nejako osamostatnil ten poznávací aparát, teda pojmy a všetko, s čím som narábal, ale takto som sa usiloval proste pracovať a čítať tie texty. A až veľmi neskoro v podstate som si uvedomil, že však možno by stálo za to dať výber z tých textov. V tom spočíva to, čo hovoríme, eliptický prístup k literárnemu textu a k literatúre. Čiže nejaký výberový prístup k literárnym textom. Ale hovoril som si, že možno by stálo za to urobiť taký výber z tých textov, ktorý by mal niektoré základné vlastnosti. Jedno z nich je, že prečítať iné texty, ako sa dovtedy čítali, alebo tie texty, ktoré sa dovtedy čítali, prečítať ináč, ak sa bol nespokojný s tým čítaním mojich starších kolegov. To bola jedna taká pre mňa základná podmienka. A druhá taká základná podmienka spočívala v tom, že som si uvedomoval, že ak budeme čítať tie texty ináč, alebo iné texty, ako sa dovtedy čítali, tak prídeme veľmi často aj k iným výsledkom nášho čítania. A to bolo pre mňa to, čo bolo na literárnej vede vzrušujúce. Prečítať texty a tie figurácie, konfigurácie, rekonfigurácie textov na iný spôsob, ako sa dovtedy čítali, pokiaľ som bol s tým čítaním nespokojný. V tých sondách do slovenskej prózy viacero kľúčových textov slovenskej literatúry, o ktorých si ja uvedomím, sú kľúčové, chýba. A chýba tam preto, že ich veľmi dobre prečítali iné moje kolegyne a kolegovia. Ja neviem, Jesenského prozaika prečítala oveľa lepšie Marcela Mikulová, ako by som to prečítal kedykoľvek ja. Pri Dome opustenosti Janka Sielana si myslím, že ešte sa čaká na nejaké také čítanie toho textu, lebo je to komplikovaný text, ktorého nejakým spôsobom osvieti lepšie alebo nasvieti lepšie, ako to robili naše kolegyne a kolegovia doteraz. A takých textov nie je málo. A tie texty tam chýbajú buď preto, že som si s tými textami nevedel poradiť, alebo preto, že ich iné kolegyne, kolegovia čítali lepšie, ako by som ich prečítal, a nemal som potom už potrebu sa vlastne do toho čítania púšťať. Čiže vybral som len tie texty, kde som mal pocit, že som ich vedel prečítať ináč, iným spôsobom, alebo že som vedel vybrať iné texty, ako sa zvyčajne vyberali. A keby som to mal ilustrovať na jednom príklade, my sme potom, aj ja som začal pracovať, ale aj my sme začali potom pracovať aj s pojmom latencií. Dejiny slovenskej literatúry sa píšu tak a píšu sa tak dodnes, ako keby to boli dejiny, ako nepretržitý prúd, ako dejiny kontinua, teda nadväznosti, bez nejakých pauz, prestávok, ako by som to povedal, priekop, v ktorých nie je nič, žiadna literatúra, lebo tak sa interpretujú tie dejiny jednoduchšie a potom tá slovenská literatúra vyzerá aj krajšie. Ale v slovenskej literatúre, v dejinách slovenskej literatúry existuje množstvo textov, ktoré nevyšli, ja neviem, 50 rokov, 100 rokov, 200 rokov, napríklad texty Michala Miroslava Hodžu, však tie nevyšli ani za 200 rokov. Ale to znamená, že ak mám písať dejiny slovenskej literatúry, tak musím písať aj, povedzme, o Michalovi Miroslavovi Hodžovi a
o jeho textoch, ako o textoch, ktoré doteraz neboli ešte poriadne prečítané. Zhodou okolností práve pri Michalovi Miroslavovi Hodžovi prečítala jeho najvýznamnejšie texty dobre poľská slovakistka Joana Gošínska. A to nebola náhoda, že sme aj v tej našej pracovnej skupine, že sme do nej prizývali aj zahraničných slovakistov a slovakistky, lebo oni z istej vzdialenosti, poľskej, nemeckej, maďarskej alebo akejkoľvek, vedeli mnohé texty prečítať lepšie, z istého odstupu ich vedeli prečítať lepšie, ako sme ich vedeli prečítať my. Čiže keby som povedal, že teda ako by bolo, si myslím, že dobre napísať aj iné dejiny slovenskej literatúry, ako to je tradičné, tak by to boli také dejiny slovenskej literatúry, ktoré by priznali aj tie zámlky, tie veci, ktoré ostali v archívoch uložené, nikdy neboli vydané verejne, alebo dlho neboli verejne vydané. Takých textov je veľmi veľa. Len toto dejiny literatúry proste nezaznamenávajú, čo si myslím, že je škoda, lebo pre dnešného čitateľa by jedna z takých zaujímavých vecí mohlo byť aj to, čo som ja kedysi už dávnejšie nazval dobrodružstvom literatúry. To znamená, že hľadaním aj také literatúry, ktorá ostala v archíve, ktorá nebola vydaná alebo nebola dlho vydaná, kde neexistujú nejaké presné záznamy textov, čo ja viem, jeden z najdôležitejších textov slovenskej literatúry 20. storočia, a to je Švantnerov román Život bez konca. Dodnes nevieme, kde zmizol, kde sa stratil jeho pôvodný rukopis, asi ho už nenájdeme. A jedna mladá žiačka Valera Mikulu sa pokúsila vlastne z toho ten neexistujúci základ zrekonštruovať, čo je podľa mňa nadľudské úsilie, nedá sa to, ale zase na niečo prišla. Bolo x vecí, na ktoré proste prišla. Napríklad prišla na to, prečo došlo u Švantnera počas druhej svetovej vojny k takým základným zmenám v živote bez konca. Jednoducho Švantner pochopil po druhej svetovej vojne, že po holokauste sa nedá písať o Židoch tak, ako pred holokaustom. A to na tých textoch a na tých operáciách, ktoré moja mladá kolegyňa objavila, to sa tam dá zistiť. Pre mňa to bol úžasný poznatok. Ale tak, ako bol pre mňa úžasný poznatok, keď mi môj vnuk, a tomu som to musel urobiť, keďže sa volá Peter, ale je ajťak, je to typický ajťak, a keď maturoval, no tak mi povedal, že my sme predsa robili niečo so slovenským romantizmom, tak či by som nemohol dať tú knižku jeho triednej učiteľke, ktorá bola slovenčinárka, a nemyslel tým nič iné, iba aby si u nej urobil na maturitu dobré očka. Som však jasné, čo by som pre neho neurobil. Ale povedal som, no dobre, ale ty musíš prísť spolu s ňou na to, keď my budeme tú knihu prezentovať. On tam prišiel a na tom neprišlo, no ale dobre, poslúžilo mu to. Lenže on medzi tým študuje to ajťactvo v Dánsku a hovorí, no my máme teraz takú skupinu ajťákov na škole a my čítame knižky. A teraz mi tým svojím ajťackým spôsobom mi porozprával, ako čítajú nejaké knižky, a som zistil, že oni ich čítajú ako ajťáci, ale takým istým spôsobom, ako ich čítame aj my. To znamená, som aj povedal, počúvaj Peter, však to, čo robíš dobre, len to tak robte ďalej, len ďalej pestujte si krúžok čitateľský a robte takéto veci, čo pre mňa hovorí len o tom, že aj ajťactvo môže byť nejakým dobrým základom pre dobré čítanie literárnych textov, no ale tak oni tam v tej Kodani alebo inde v tom Dánsku,
Oni čítajú samozrejme iné texty ako texty slovenskej literatúry. To na veci nič nemení. Vy ste hovorili o tom, že ste vyberali texty do sondu slovenskej prózy, ktoré sa dajú, alebo ktoré ste čítali ináč, ako sa čítali dovtedy. Takisto, že ste vyberali texty, ktoré spadajú do tej roviny latencie, čiže sú niekde v archíve alebo neboli vydané a podobne. Ale zároveň je tam teda veľmi čitateľná aj snaha dostať tam texty, ktoré nie sú úplne všedne považované za prózu. To je ako keby taká pre mňa tretia kategória tej inakosti tých textov. Či je to napríklad rozprávka, to ste už spomínali, alebo literatúra, ktorej základom je korešpondencia a podobne. Toto je tiež asi nejaký taký ten alternatívnejší prístup k dejinám, ktorý trochu tak rozvíri vody tej definície žánru, čo je próza, čo nie, že aký má toto pre vás význam a prečo to je podstatné nejako rozširovať tie hranice pojmu próza. Ja som už povedal, že som bol ako dieťa veľkým čitateľom rozprávok. Rozprávky, a teda predovšetkým prostonárodné povesti, tak ako ich usporiadal Pavel Dobšinský, sú pravdepodobne podnes najčítanejšou slovenskou knížkou. A to, čo je úplne pre mňa, čo bolo zvláštne a nepochopiteľné, že pri tom dejina slovenskej literatúry o nich boli 2 vety, a nie viac, alebo 5 viet, to je jedno v tejto chvíli, pretože sa rozprávka pokladala za záležitosť folklóru a zaoberali sa rozprávkou folkloristi. Lenže ja som si uvedomil, a to si uvedomila aj potom moja ašpirantka Jana Pácalová, vtedy dnes Piroščáková, že to nie je žiadna ľudová literatúra, že rozprávky vybrali, usporiadali, prepísali a že to tam je v tých rozprávkach je napísané. Oni majú tiež také perexy a možno aj tak som sa dostal potom k tým svojim perexom. Slovenské rozprávky majú perexy, v ktorých je vždy napísané, že kto ich vybral, kto ich teda našiel, kto ich prerozprával a kto im dal vlastne štýl, teda spôsob, akým sú vyrozprávané. A to boli najvýznamnejší slovenskí romantici. Jambo, to Janko Král, Samo Chalúbka, už si nespomeniem teraz v tejto chvíli tak napochytuje na všetkých. Tak som sa pýtal, no dobre, ale tak potom to asi nebude patriť celkom do folklóru, ale patrí to asi do kľúčovej oblasti slovenskej literatúry. Tak som začal písať o rozprávkach a špeciálne o komickej rozprávke. Prečítal som takto rozprávku o Ďurovi Trulovi a dokonca som potom napísal aj také libreto televízneho muzikálu pre deti o Ďurovi Trulovi, aby som si to nejako aj vyskúšal, že ako to funguje a či to funguje. A takto som prišiel potom aj ku korešpondencii, však nebol som ani prvý, ani posledný, čo ja viem, pri Božene Nemcovej sa jej korešpondenciu zaoberala najväčšia znalkyňa diela Boženy Nemcovej, pani Janáčková, ktorá pokladala dokonca korešpondenciu Boženy Nemcovej za jej najlepšie literárne dielo. A toto platí aj o korešpondencii, povedzme, slovenských romantikov. Tie listy, ktoré mnohé povychádzali práve zásluhou našich starších kolegov, a v tom ich všetká česť a sláva, tak tie listy sú často veľmi dôležitými literárnymi textami a literárnymi svedectvami, ktoré sú úplne iné ako tá kanonizovaná podoba národných hrdinov. Keď čítame, ja neviem, Štúrove listy, alebo listy Jana Holého, alebo listy ktorékoľvek, tak zistíme, že
v tých listoch vyzerajú ináč často a niekedy úplne ináč, ako sa kanonizovali dejiny slovenskej kultúry, pretože tá kanonizácia vždy znamenala presne aj ich lineárne chápanie. To znamená ich chápanie ako hrdinov, ako legendy, ako obete, ale veľmi často nepostihovala presne tie vnútorné problémy, zápasy a tak ďalej. Čiže tak sme sa dostali ku korešpondencii. A dodnes, preto som tam napríklad zaradil aj korešpondenciu Deža Ursiniho, ktorý bol rokový hudobník, ale písal aj poviedky a nakoniec sa dostal, aspoň do tých mojich sond sa dostal nie ako poviedkar, zaujímavý poviedkar, ale ako autor trojice listov, trojice korešpondencie s Evou Rosenbaumovou, so svojím synom Jakubom a so svojou poslednou priateľkou. A tie listy, a to platí aj pre listy, povedzme, Janka Silana, sú dnes nielen svedectvom, ale aj dôležitým literárnym javom a čitateľským javom. Tak sa znova rozšíril ten celý súbor textov, ktorí sa dali čítať ako literárne texty a ktoré rozšírili obzor slovenskej literatúry. A takýchto textov je veľmi veľa. Toto isté platí aj pre mnohé vedecké texty ako súčasť literárnych textov. Tak to dneska už nie je nič zvláštne, len sa to obchádza. Čiže áno, dajú sa napísať aj dejiny literatúry, v ktorých budú zastúpené aj také texty, s ktorými sa veľmi nepočítalo, ale o ktorých sa dnes hovorí. A ak hovoríme o novej poetike, a o novej poetike hovoríme, tak tá nová poetika spočíva v niečom, čo vedeli už napokon príslušníci ruskej formálnej školy alebo štrukturalisti a postštrukturalisti, že totiž tým predmetom literatúry môže byť úplne čokoľvek. Môže to byť vedecký text, môže to byť text nejakej reklamy, môže to byť text nejakých návodov, text nejakých protokolov, hej, alebo čokoľvek. Vtedy, ak má nejakú estetickú podobu alebo poetickú podobu, podobu poetiky, čo teraz nechcem rozvádzať, ale o tom sú práve aj tie sondy, čo to znamená vlastne tá poetika textov. A ja som vlastne tie sondy napísal vďaka Petrovi Milčákovi a vydavateľstvu Modrý Peter, ktorí sa ujali toho projektu. A to nebolo tak samozrejme ani celkom jednoduché. A urobili už teraz, alebo spoločne sme urobili prvú časť toho projektu, teda tie sondy do slovenskej prózy. A ešte ma čaká podobným spôsobom práca na slovenskej poézii. Bude sa to volať Stopy slovenskej poézie. Za čo ja naozaj ďakujem teda Petrovi Milčákovi a potom aj Marianovi Andrejčíkovi, ktorý tie texty čítal a redigoval, pretože bez nich by tá publikácia nikdy nevznikla. Ja by som nemal nejaký taký veľký dôvod to urobiť a už vôbec nie takým spôsobom, ako tou konfrontáciou vlastne tých perexov, ktoré naozaj sú vlastne, ako ste povedali, sú prehliadkou toho, ako som tie texty vnímal v rozličných časoch, aby som to tak povedal, a ako ich vnímam dnes. Taký najpríznakovejší prípad pre mňa bol Jozef Ignác Bajza asi. Ja som o Bajzovi písal ešte niekedy v 70. rokoch a mal som taký uspokojivý pocit, že no dobre, som to napísal. Potom, keď som sa na ten text pozrel po 20 rokoch, tak bol nepoužiteľný, lebo medzi tým sa môj názor na poetiku Bajzových textov úplne zmenil. Potom ešte raz som o tom písal a potom ešte tretíkrát a možno aj štvrtýkrát.
A na to som ja potreboval aj tie perexie, aby som ten proces tvorby tých svojich textov, aby som ich nejakým spôsobom obnažil, aby som ich neskrýval, ale naopak, aby som ich čitateľovi ukázal. Aj ako spôsob, ako môže samotný čitateľ prísť na mnohé veci, na ktoré som neprišli sme ani spoločne a na ktoré ešte je čas niekedy prísť. Ja dám asi už iba poslednú otázku. Keď sa pozriem na ten sumár textov, ktoré vznikali v rôznych obdobiach, sám to tam popisujete, keď si to aj možno iba zarámcujeme, naozaj, kde tie sondy začínajú, kde končia, tak zjednodušene by som sa opýtal, že čo má spoločné Jozef Ignác Bajza a Dežo Ursíny, ale tým myslím, alebo narážam na to, či ten sumár textov má nejakého spoločného menovateľa. A pýtam sa na to preto, lebo mne sa zdá, že napriek tej veľmi veľkej rôznorodosti, ktorú ste aj zámerne mali ako nejakú autorskú stratégiu, výberu textov a prístupu k ním, tak sa mi zdá, že ako keby buď tie texty niečo spája, alebo ten spoločný menovateľ je vo vašom pohľade na ne. Jednoducho častokrát sa tam opakujú také príbuzné, tak to môžem povedať, pocity z tých textov. Veľmi často hovoríte to sú vaše pojmy ako nejaké pulzovanie literatúry, chvejivosť literatúry a podobne. A že vo veľmi rôznorodých textoch nachádzate niečo podobné. Ako by ste to popísali? Vy majú niečo spoločné tie texty? Má to niečo zastrešujúce? Tak v prvom rade majú zastrešujúce to, že ich zastrešujem ako autor, že ich chápem že tie texty chápem ako chvejivé texty. Ja som používal všelijaké pojmy. Ja neviem, používal som na začiatku pojem pulzovania, potom som používal pojem chvenia a pritom som už potom, myslím, aj ostal, lebo som možno ešte použil iné témy, ale stále ide o to isté. Ide o to, že som čítal tie texty ako nelineárne, ako tie samotné texty, nie dejiny literatúry, ale texty som čítal ako nelineárne, teda chvejivé. To slovo chvejivé sa v poetike textu používa veľmi často, že ma na to upozornil Fedor Matejov, že kde všade som ešte zabudol spomenúť. Pri Goetheho Faustovi napríklad. No. Čiže tá chvejivosť, to je teda môj prístup k tým textom, je to, čo tie texty spája. Samozrejme, ale že ich spája je to, že to texty slovenskej literatúry. Ja čítam Jozefa Ignáca Bajzu ako autora, ktorý vlastne založil novodobú slovenskú literatúru a založil ju ako akt, teraz to poviem troška cez pojmy, teda veľmi komplikovane, založil ich ako akt pretvárania. A v jeho románe René Mladenca, príhody a skúsenosti, a to je úplne zvláštne, s tým som sa nestretol v nejakom inom texte, lebo v prvej časti vlastne má to pretváranie podobu napodobňovania niektorých dobrodružných románov. Dnes už vieme na základe výskumu našich kolegyň, ktoré sa zaoberajú literatúrou tohto obdobia, ale aj maďarských autoriek, lebo však to všetko pochádza z uhorskej kultúry, tak dnes už vieme, že poznáme aj zdroje, ktoré pritom Bajza používal. To nie sú len všeobecné princípy, ako to naši starší kolegovia ešte videli, ale to sú aj veľmi konkrétne texty, ktoré potom tak prechádzali, povedzme, z anglickej literatúry do maďarskej a do slovenskej literatúry a k Bajzovi. Lenže Bajzov robil potom v druhom dieli ešte jeden krok, že to preniesol do slovenského prostredia.
A tak vznikla potom novodobá slovenská literatúra, vlastne ako spôsob pretvárania. A to má spoločné aj s Dežom Ursinim, že patria do tej istej slovenskej literatúry. Ja som mal v živote jedno obrovské šťastie, že keď som začal sa zaoberať literatúrou, tak akurát moji rovesníci, a myslím tu, čo ja viem, na Dušana Dušeka, myslím tu na Dušana Mitanu, ale myslím tu aj na o niečo starších autorov, ja neviem, Jana Levadidesa, alebo ešte iných autorov a aj neskôr troška aj mladších autorov, začali písať zaujímavú literatúru. Takže ja som sa už potom nemusel zaoberať slovenskou literatúrou len z nejakej vlastivednej povinnosti, ale aj z prirodzeného čitateľského záujmu. No proste to je, človek musí mať niekedy v živote takéto výnimočné šťastie, lebo to je výnimočné šťastie. Mohlo sa stať aj to, že by slovenská literatúra v tom čase, keď som sa ňou začal zaoberať, že by pre mňa nebola zaujímavá, že by som prešiel do iných literatúr, ktoré by ma zaujímali, ale nie, zaujímala ma potom stále viac a viac a ukázalo sa mi, že stále viac a viac autorov a slovenských autorov v podstate má súbežne taký význam a je súbežne natoľko hodnotné ako texty iných európskych literatúr a dúfam, že to isté bude vidieť aj pri tej poézii. Čiže toto sú minimálne dve veci, teda môj osobný prístup, celkom subjektívny, ale zase tým výberom, selekciou, čiže eliptický, lebo to je pojem, ktorý používam v poslednom čase pri poetike najčastejšie, že tá eliptickosť znamená aj to, že som vyberal také texty, ktoré boli natoľko významné, alebo niesli so sebou také hodnoty, ktoré si podržali platnosť až dodnes a že tým ostávajú stále ako zaujímavé. No, takže áno, slovenská literatúra ako taká, možno, že sa Dežo Ursiny obracia teraz v hrobe, ale ani si nemyslím. Ja by som to doplnil. Lebo Dežo Ursiny napríklad napísal hudbu do toho muzikálu o Ďurovi Trulovi, teda o slovenskej rozprávke. Hej. Takže síce mu to potom niektorí takí veľmi prísni a striktní teoretici rockovej hudby mu to vyčítali, že prečo neostal pri svojich skvelých, pri svojom skvelom art roku, ale on bol skvelý aj pri tých slovenských rozprávkach. Ja by som možno ešte skúsil doplniť jedno také spoločné hľadisko, ktoré tie texty vybrané napriek tej rozlišnosti majú a vy mi povedzte, či som to dobre prečítal. Áno, hovorili ste o nejakej chvejivosti alebo že tie literárne texty majú nejaký literárne hodnotový svet, ktorý pretrváva. Môžeme ho označiť aj tým motom, ktoré aj vy opakujete často v tejto publikácii o stratenom raji, o tom, že jediný raj, ktorý je možný, je raj stratený, alebo ešte keby som to parafrázoval možno cez svoje videnie, že sú to vždy nejaké texty, ktoré zároveň v sebe majú aj nejakú veľkú mieru nádeje alebo snahu dosiahnuť nejaký ideál, ale zároveň je vždy jasné, že ten ideál je nedosiahnuteľný a tá nádej je vždy neukončená alebo nenaplnená. Je toto niečo, čo sa dá takto povedať, že týmto vieme pomenovať novodobú slovenskú literatúru tú najlepšiu? Celkom iste a napokon však ten pojem toho strateného raja, ten som použil, keď som písal o románe Alty Vašovej v záhradách, ktoré sú vlastne takou situáciou strateného raja, veľmi ironickou situáciou strateného raja. A nemal by som na tom čo meniť. Tak je to, myslím si, že je to tak, ale myslím si dnes ešte jednu vec a tá sa týka možno aj špecificky slovenského spoločenského prostredia.
Ja som si to uvedomil veľmi neskoro, že slovenská literatúra, teraz hovorím o súčasnej slovenskej literatúre, ale aj o staršej, je vlastne tým prostredím, ktorý na rozdiel od politiky, slovenskej politiky, ktorá sa nepriznáva k ničomu, tak slovenská literatúra jej to pripomína. Ako príznak tej nádeje práve. Lebo ak sa nepriznáme sami k sebe, a teda ak sa nepriznáme aj k tomu hroznému, ktoré sme urobili v dejinách, a to slovenská politika nikdy nerobila, nerobí a zrejme ani nebude robiť, ale ak to nepriznáme, tak budeme veľmi zanedbanou spoločnosťou. Čiže literatúra, aj keď ju číta málo ľudí, ale literatúra je slovenská literatúra, ale myslím si, že literatúra vôbec je aj svedectvom o všetkom, čo sa v tomto svete odohráva. To sú niekedy hrozné veci, ktoré sa ťažko vypovedajú, ťažko sa vyslovujú. A napriek tomu ich literárne texty vyslovujú. A vyslovujú ich aj viaceré texty slovenskej literatúry, čo je ale veľmi dobre, lebo tým hovoria, že spoločnosť, a nie len slovenská, ale teraz myslím aj spoločnosť na Slovensku, pretože vlastne to Slovensko a Horné Uhorsko tvorili aj iné spoločenstvo ako slovenské, tak to svedčí aj o tom, že nech to je akokoľvek v dejinách Slovenska, ale tie spoločenstva vedeli nejakým spôsobom aj čítať same seba práve cez literatúru. To sa nedá cez iné formy, ani vedecké, ani reklamné, ani nejaké iné sa to nedá dosiahnuť, ale cez literatúru sa dá práve taká hygiena, taká vnútorná hygiena nejakého spoločenstva sa dá uskutočňovať a v tom ja vidím obrovskú silu slovenskej literatúry. Ja vám veľmi pekne ďakujem za rozhovor. Ja ďakujem tiež. Vypočuli ste si rozhovor s literárnym vedcom Petrom Zajacom o jeho najnovšej knihe Sondy do slovenskej prózy. Knižná reví nie je len podcast, ale aj skvelý mesačník o knihách. Časopis nájdete v každom dobrom novinovom stánku, v knihkupectvách Martinus a Artforum, alebo vo vašej poštovej schránke, ak si ho predplatíte na stránke distribúciačasopisov.sk. Na tvorbe tohto podcastu sa okrem hostia Petra Zajaca a moderátora Daniela Domoráka podielal aj Michal Mazák. Ak sa vám náš podcast páči, prihláste si ho na odber a ohodnoťte ho vo vašej podcastovej aplikácii. Ďakujeme, že sa zaujímate o slovenskú literatúru.